bratia a sestry, milí priatelia. Začneme dnes rodičmi. Máte radi svoje deti? Chcete, aby boli šťastné? Samozrejme. Čo preto robíte? Dáte im všetko, čo môžete, čo si myslíte, že je dobré a správne. No a usmernite ich, napríklad, aby si neubližovali, aby sa nepopálili, aby neprechladli, podobne. A aby robili veci, ktoré im prinesú alebo zaručia v živote dobro, úspech, šťastie. Pričom to usmernenie môže mať mnoho rozmerov a ste ho urobili určite veľmi často. Napríklad, uč sa. Uč sa, aby si nebol hlúpy. Uč sa, aby si nemusel robiť s lopatou. Alebo uč sa, lebo máš na to. Budeš úspešný. Zarobíš, budeš niečo znamenať. Alebo uč sa, lebo pekné dievčatá majú rady múdrych chlapcov. Či naopak, šikovní chlapci múdre dievčatá. Hľadáme rôzne formy, aby sme ich povzbudili k tomu, čo ich dovedie k úspechu a šťastiu. Náš nebeský Otec a náš brat a najlepší učiteľ života Ježiš Kristus tiež chce, aby sme boli šťastní. A nie len chvíľu, ale trvalo. Priam božský. To znamená grécke slovo makarios, ktoré sa použilo, alebo ktoré použili evanjelisti pri preklade Ježišovej reči, lebo on hovoril aramejsky, keď uvádzajú jeho návod na šťastný život. To je vrchol šťastia. Dnes sme čítali 4 takéto veci, že ako byť šťastný. Aj keď nie sú jediné Ježišove odporúčania. Predpokladám, že podobne ako rodičia deťom, aj on ich svojim poslucháčom hovoril viackrát. Na rôznych miestach, pri rôznych príležitostiach a v rôznych obmenách ich motivoval. V Evanjeliu máme tieto Ježišove akési rady, ako byť šťastnými, zachytené dvakrát. U Matúša a u Lukáša. To sme čítali dnes. Sú rozdielne zachytené, lebo svätý Matúš písal svoje evanjelium pre kresťanov zo židovstva a predstavuje im evanjeliu Ježiša ako nového Mojžiša. Mojžiš pre nich bol dovtedy najväčšou autoritou. A svätý Matúš píše, Ježiš je viac, je to nový Mojžiš pre nás. A v tomto smere nám ten nový Mojžiš aj dáva nový návod na šťastný život. A dáva nám ho hneď na úvod svojho vyučovania v tzv. Programovej reči nahore. Prečo to tak umiestňuje svätý Matúš? Bo Mojžiš tiež nahore Sinaj dostal Božie prikázania. Dekalóg. A teraz prichádza nový dekalóg. Aj keď tých blahoslavenstiev je tam 8, alebo teda, ak to rozšírime to posledné, tak 9. Je to teda nový návod na šťastný život od nového Mojžiša. Lukáčovi stačia 4 návody, alebo odporúčania, ktoré Ježiš povedal inokedy a inde. Prečo? Lebo Lukáš má iných adresátov svojho evanjelia. Sú to kresťania z pohanstva, v minulosti často hriešnici, nešťastníci. Preto pri návode, ako byť šťastný, si všíma inú situáciu, alebo teda inú scénu. Tak máme to evanjelium uvedené. Ježiš ide z kopca dole. Zostupuje na rovinu, kde ho čaká zástup.
Kolega Páľko Vilhan, biblista, hovorí, že ide medzi ľudí, ktorí nie sú všetci šťastní a ide ku ním, aby sa ho mohli dotknúť, uzdraviť sa, kvôli čomu mnoho prichádza za ním, ale dáva im ešte viac. Dáva im svoje slovo. Tým ich teší, povzbudzuje a ukazuje, túžte ešte ďalej. Nielen aby ste sa uzdravili, ale aby ste boli šťastní. Môžete byť šťastní, priam blahoslavení. Toto je cesta. A potom začína hovoriť tie 4 blahoslavenstva. A hovorí, už teraz sú šťastní tí, ktorí sa stali chudobnými pre Božie kráľovstvo. Kolega Mirko Klimant si všíma, že toto prvé blahoslavenstvo je v prítomnom čase. Ste, lebo myslí najviac na svojich učeníkov a na tých sa v prvom rade obracia. To sú tí, o ktorých sme čítali pred týždňom na čele s Petrom, že zanechali svoje loďky, aj všetko a išli za ním. Zanechali svoj život v zabezpečení svojho majetku a svojich domovov. Stali sa chudobnými pre neho. A hovorí, chlapci, vy ste si vybrali správny život. Ste šťastní, lebo ste našli zmysel. Preto je to v prítomnom čase. Ďalšie 2 sú v kombinácii prítomného času a budúceho. Ak aj teraz máš problém, Boh vidí, Boh ti pomôže. Dá ti inú budúcnosť, či si hladný, či plačeš, či čo sa deje s tebou. Nenariekaj. Ale teš sa v nádeji, že Boh ťa nikdy neopúšťa. No a potom nasleduje 4. Ak celoživotne príjmeš pozíciu učeníka, tak nebo je tvoje. Aj keď príde všeličo, aj keď príde prenasledovanie, aj keď príde pohrdanie, aj keď príde čokoľvek, nebo je tvoje. Lebo ty si Boží, si na jeho strane a preto sa môžeš tešiť. Napriek tomu, že všetko je proti tebe. Bo ty vieš, že ty ideš správnou cestou. Ako všetci bránia futbalistovi, aby dal gól, nie, všetci tam chcú, aby nešiel. A on ide. Lebo dosahuje svoj cieľ. No ale samozrejme, Ježiš hovorí, ponúka a poslucháči môžu a nemusia prijať jeho slovo. Lebo ak nechápeš a nevieš sa ničoho vzdať, tak nemáš perspektívu a budúcnosť. V tomto slova zmysle beda ti. Ak staviaš na svojom majetku, ak staviaš na tom, že teraz mám čo jesť, teraz sa môžem baviť a tak to vždy bude, tak to ostane, tak to tak neostane. A životná skúsenosť nám hovorí, že naozaj ten život ide hore-dole. A keď sme niekedy na vrchole šťastia, prichádza vec, že nie? A čo teraz? Ježiš hovorí, pozeraj ďalej. Pozeraj ďalej. To je zlý postoj, ak ostávaš iba pri tom, čo máš teraz. Skús budovať na iných hodnotách. Hľaď do budúcnosti. Lebo ak nie, tak si kazíš život. O tom je tam to slovko beda. Zaujímavé je, že tam je to 2-krát, opäť pri 2. a 3. v prítomnosti a v budúcnosti. A v tom budúcnosti je o tom v 4. beda, že ak ostaneš stále v tejto pozícii, iba pri pozemskej chvále a úspechu, nezískaš večnosť. To už je 2-krát v budúcom čase. Myslím, že Lukáš píše jednoducho, že nám to je jasné nie všetkým, lebo je to aj o nás, je to o mne, ponuka i varovanie. Je na nás, či uveríme. Deti nie vždy veria svojim rodičom však. Niekedy sa musia v živote popáliť, niekedy si aj pokazia všeličo v živote. Ale ak aspoň potom uveria, tak je to dobré.
Ak veria hneď, je to super. A tak je tu otázka, či Božie deti na vzovírku, ktorými sme my, prijímame túto Ježišovú reč. Či mu veríme, lebo od toho závisí aj, či budeme, alebo nebudeme šťastní. Amen.